Sezóna 2020-2021 v Nike Handball Extralíge sa v sobotu definitívne uzavrela. Posledná sada medailí už má svojho majiteľa a posledným kolom ligového pohára, ktorý už v predstihu získal bratislavský ŠKP, si týmy definitívne podelili konečné priečky v tabuľke. Košické derby v súboji o bronz malo v stredu na programe súboj s poradovým číslom 2. Po úvodnom, v ktorom Crows v závere rozdrvili HK vysoko 32-23, mal duel v prešovskej Tatran Handball aréne, ktorá počas play-off slúži ako domovský stánok HK, úplne iný náboj a nesmierne vyrovnaný priebeh. Crows začali v stredu lepšie, po úvodnej 10-minútovke vyhrávali 7-3 a v 16. minúte zvýšil Pecha už na 10-5. Domáci však stihli trojgólovou šnúrou v závere polčasu skorigovať na 11-12 po presných zásahoch Jakuba Daniho, Erika Ľocha a Vlada Guziho, autora 7 gólov, ktorý tradične počas celej sezóny ťahá svoj tím. Po zmene strán sa zverenci Martina Liptáka, ktorý sa po prekonaní zdravotných problémov vrátil na lavičku, snažili zvrátiť nepriaznivý stav a otočiť vývoj. V 43. minúte sa po góle pivota Erika Ľocha dotiahli na jediný gól, no vo fázach, ktorých sa priblížili na tesno svojmu súperovi, prišiel väčšinou nedovolený zákrok a dvojminútový trest. V 48. minúte strelil kontaktný gól opäť Guzi, no o tejto chvíle už Crows kontrolovali priebeh. Presnými zásahmi Maroša Šišku s Romanom Pechom odskočili a náskok si už udržali do konca. Po víťazstve 24-21 si tak zabezpečili mečbal, ktorý sa chystali pretaviť na medaily v sobotu na domácej palubovke. Hráči HK tak neukoristili výhru v mestskom derby ani na štvrtý tohto sezónny pokus. Držiteľom ligového pohára za konečné 5. miesto v sezóne 2020-2021 sa stal bratislavský ŠKP už v predstihu. V pohári, v ktorom sa rozhodovalo o umiestnení na konečnom 5. až 8. mieste, boli na programe zápasy záverečného 6. kola. Bratislavskí policajti potvrdili svoju dominanciu aj v poslednom zápase sezóny, keď zdolali HKM Šaľa 27-23. ŠKP si šnúrou 3 gólov od 15. minúty vytvoril mierny náskok, ktorý však hostia v zápätí dotiahli. Trojgólový únik sa domácim podaril aj 5 minút pred koncom polčasu zásluhou dvojice Budinský Kiš. Do šatní odchádzali súperi za stavu 15-10 pre ŠKP, no ani v druhej časti to hostia nevzdávali. Šaľu ťahali najmä tradiční strelci Melník, Michnevič a Bogár, no v 52. minúte domáci opäť odskočili najmä zásluhou kvalitnej obrany na 5 gólov a hostia už len v závere skorigovali na konečných 23-27 z pohľadu zverencov Michala Lukačína, ktorí tak v ročníku 2020-2021 obsadili konečné 7. miesto. Trojbodovým odstupom za ŠKP, a teda konečnú 6. priečku, obsadili hádzanári Nových Zámkov, ktorí dokázali otočiť nepriaznivý vývoj duelu v Hlohovci a domácu Sportu zdolali 32-29. Zverenci Samuela Mažára vleteli do zápasu pred zrakmi približne stovky divákov ako draci. Fanúšikovia, hoci v obmedzenom počte, plnili úlohu ďalšieho hráča na 100% a Sporta viedla celý prvý polčas pod taktovkou kanoniera Juraja Briadku, ktorý sa po zápase zastavil na neuveriteľnom čísle 14. Kučera v závere polčasu síce znížil na rozdiel 2 gólov, ale posledné slovo v prvej časti mal opäť Juraj Briadka, ktorý upravil na polčasových 19-16. V druhej časti Zámčania pridali, dali si viac záležať na koncovke, čo sa v 40. minúte prejavilo po strelách Vatkertyho s Kučerom na vyrovnanom skóre. O 3 minúty neskôr hostia premiérovo v zápase viedli a hoci Sporta kládla odpor a túžila vyhrať aspoň posledný zápas ligového pohára, definitívne sa zlomila po trojgólovej novozámockej šnúre v 49. minúte, na ktorú domáci nedokázali odpovedať. Záver si už zverenci Petra Spornyho ustrážili, pričom strelecky opäť excelovali 11-gólový Mikuláš Kučera. Na strane zdolaných zaujal 14 gólmi krídelník Juraj Briadka, ktorému patrí koruna najlepšieho extraligového kanoniera v sezóne 2020-2021. Hlohovcu patrí konečná 8. priečka. Po minulotýždňovom zasadnutí Tatrana Prešov na trón majstra Slovenska Nike Handball Extraligy v sezóne 2020-2021 sme v sobotu spoznali aj držiteľov bronzových medailí. Stali sa nimi v najkračom možnom čase Košice Crows, ktorí v treťom súboji série hranej na 3 víťazstva zdolali mestského rivala HK Košice 35-31 a vybojovali si tak historicky prvé medaily v najvyššej súťaži. Zverenci trénera Radoslava Antla, ktorý opäť nastúpil v pozícii hráča a dvakrát sa zapísal do listiny strelcov, ani v jednom z tohto sezónnych košických derby neprehrali a dodržali to až do samého konca. V
sobotnejšom treťom zápase o bronz im vystrieľal výhru kanonier Patrik Hruščák, ktorý neminul 13 krát a s celkovo 26 gólmi v troch zápasoch série o bronz sa stal jej najlepším strelcom. Crows získali náskok v závere prvého polčasu, keď z 11-10 unikli na 17-11. Hostia sa v záverečnej 10-minútovke dotiahli na rozdiel dvoch gólov, od stavu 30-32 v 58. minúte však inkasovali trikrát za sebou a bolo definitívne rozhodnuté. Najstarší hráč na palubovke Alexander Radčenko, ktorý v júli oslávi 48. narodeniny, prispel k výhre okrem okulahodiacich prihrávok aj 5 presnými zásahmi. V týme HK strelecky excelovala tradičná dvojica Maroš Baláš, Vladimír Guzi, autori dovedna 12 gólov. Nováčik súťaže tak skončil bez vzácneho kovu, ale predvedenou hrou počas celej sezóny nesklamal. V rozprávkovom príbehu Crows, a teda hráčov, ktorí sa rozhodli vrátiť extraligovú hádzanú späť do Košíc, vybojovali si extraligovú príslušnosť postupom z prvej ligy a po minulom anulovanom ročníku dokázali v tom aktuálnom korunovať svoje úsilie medailami, majú tie bronzové rozhodne cenu zlata.